Nie mówię sobie dzieła. No a co, że si baka kilka słabsza? No a co, że tak kiedy płacze, skoro fut? No a co? Ale ty nie, że to na ciebie pekne. Sveti Jozefa Panna Maria, všimli si, kto ste čítali Valtortu, tam to je. Sveti Jozef mal po rodičoch svoj dom a Panna Maria mala tiež po rodičoch svoj dom. Hej, Panna Maria išla si štvoročná, po našou terminológiou išla štvoročná do klaštora, tak by sme to dneska povedali. Zobrali ju do chrámu, to nebol jeden kostol, ale to bol komplex budov, tak jak dneska sme dali kláštor, do tej kláštornej školy, po našom dievčenskej školy, tam asi do 16. roku, plus minus, tak bola. Tak? A potom vybrali, však tie Valtorce to hovoria tam, že chceli vybrať muža, lebo povedali, ty to je krásny kvietok, ty tá žena, ty, je musíme vybrať muža. A oni vedeli, že prorok Mechiáš hovorí, a ty Betlehem, ej, panečko, aj štyri, aj tento prorok Daniel hovorí, 70 ročných týždňov, to je krátom to bolo, 490 rokov, to mám počítať, ty to teraz také, ty teraz by mal byť Mesiáš. Už vedeli, Michiáš hovorí, a ty Betlehem, aha, a z rodu dali toho, aha, už vedeli, a hovorí, ty, počúvaj mi, čo keby sme tejto tu vybrali, niekoho z rodu dali toho, čo keby z nej vyšiel Mesiáš. Víš, tá Anna, čo tam sa o nich starala, a toto oni, on tá, šéfka kláštoru, sme povedali, s veľkňazom, nebol to Kajfáš, hej, ani Annáš, bol iný veľkňaz, po našom pápež, prekladal do našej terminológie, oni povedali, ty dajaké musíme muža nájsť. Panna Mária sa medzi tým modlila. Ona vedela, že má prísť Mesiáš, a tak sa modlila, hoď teraz to dakedy má byť, chodila do školy, hovorím, Bože, keby prišiel skôr ten Mesiáš, nevedela, že to ona bude matkou, keby prišiel skôr, veľmi sa prosím. No ale chýbali nejaké 30 rokov. Hej, a teraz čo? Príde, či nepríde? Mária bola čistý kvietok. Jej modlitba mala úžasnú silu. A Mesiáš prišiel. A poďme čo? Porušilo sa proroctvo Daniela? Michiáša? Splnila sa túžba Márie? Áno. Ako to, keď chýbalo 30 rokov? Plus minus 33, alebo koľko, neviem to presne odpočítať. Tak, že Boh povedal, áno, 490 rokov, čiže 70 ročných týždňov, áno, kedy to Daniel povedal, ale pozor, nie solárnych mesiac, slnečný mesiac, 30 a 31 dní, ale lunárne, 28 dní podľa mesiaca. A keď to spočítame, na tých 410 rokov, 40 rokov, na deko. A vidíš, Boh aj z nemožného urobí možné, ak sa ty dobre modlíš. Kúkne, ak skrútil Pán Boh. Vyslyšal Mariu a splnil prorokov. By sme povedali, to sa nedá, logicky nesedie. Tvoja ľudská logika nesedie. To, čo ty povieš, že nevieš, to Boh má dávno vypočítané. Takúto obrovskú silu mala modlitba Marie, že Boh skrátil ten čas toho spasiteľa príchodu a posunulo tých 30 rokov, 33 rokov, keby ste to odpočítajte si, čo ste tu matematici vyradáte, presne upravíte plus minus. Ale tam to je tak, vidíš? To bola Maria. A teraz všimnite si Mariu, dievčatá, všetky dievčatá si všimnite Mariu. Ja čím viac poznávam Mariu, verte mi, tým mám brusnejší vzťah k Marii. Ja čím som starší, tým mám brusnejší vzťah k Marii. Keď dačo neprečítam, si super, ty, Maria je super, fantastická. Ona Bohorodička, ona hneď po Bohu, prvý človek na svete, prvý, ona najmudrejšia, najsilnejšia, najkrajšia, všetky naj, a platí na ne. Ona oveľa mudrejšia, oveľa svetejšia, oveľa lepšia ako Jozef, a predsa sa podriadila Jozefovi. Ona sa mu podriadila. Hej, Jozef sa aj pýta, Maria, ktorý chceš dom? Po mojich rodičoch, alebo po tvojich? Jozef, ty si hlava, ty rozhodne. Jozef vypúlil oči, Maria, ja sa ťa pýtam, ja ťa milujem. Ty si hlava, Jozef. No dobre, ja som hlava, áno, opravím obidva domy. Obidva opravil. Tak odpovedá láska. Vidíš? Obidva
aby nezranil ani len kúsok tú milovanú obidva opravil. A Boh vybral tretiu možnosť. Nechcem, aby si sa Jozef spoliehal na svoju pracovitosť. Si pracovný, si pracovitý, čestný, všetko máš. Vidím, že nesi taký diletant v vetroklach. Dva domy si mal opravené, mal si pripravenú kolisku, všetko si mal pripravené. Ja, tvoj všemovúci Boh, vchádzam do tvojho života a berem ťa z tej ľudskej istoty do mojej Božej. Poď sem. A urobíme súpis, a 140 km zo Spiskej Hory, šup do Žiliny, toľko tu asi kilometrov. A nie s autobusom, s vlakom, peši. Peši. Tehotná Maria, ktorá už čakala babetko. Predstav si na Somarikovi. Keby ťa tvoj muž do porodnice na Somarikovi. Ty to by bola markiza, ne? Ty človeci. Mesto RZP-čky, hej. Mesto modrého svetla, modrý plášť, tam ľudí. Prosím. Pozri, oni išli poslušní. Maria nepovedala, ja som Bohorodička Jozef. Ten dom, ani jeden tamto. Jozef, ja tu rozhodujem. Maria, svetlejšia, múdrejšia, podriadila sa menej svetému, menej múdremu. Ukázala nádherný príklad pre všetky ženy. A Boh to zbadal, on to hneď zaregistroval. Počkaj, Maria, ty, svetlejšia, múdrejšia, schopnejšia, krajšia, podriadila sa menej svetému. Ja to vidím. Maria, pretože si sa tak pokorila, Maria, pýtaj si odo mňa, čo chceš. Čože? Maria, pýtaj si, čo chceš. Ja, tvoj všemovúci Boh, som ti pripravený pre tvoju úžasnú pokoru vo všetkom vyhovieť. A Maria hovorí, Ježišu, no, skrý ma pred mužmi. Čože? Pred všetkými ľuďmi. Čože? Bojíš sa mužov ľudí? Nie. Nemáš ich rada? Nie. A prečo? Ježišu, ja chcem patriť iba tebe. Rozpalila Ježiša do ružova. Ty nechceš byť prvou na zemi? Najkrajšia žena, najlepšia, hneď by bola mis VUC-čky, mis kraja, mis Slovenska, Európskej únie, EU a mis celého sveta. Hneď by to bola mis. Najkrajšia, najskopnejšia žena, ona ho skrýma Ježišu. Chceš? A iba kvôli mne? Áno. Dobrá Maria. Ja sa tak milujem, že ja idem podľa teba. A ty pôjdeš podľa mňa. Zdívaj sa. Nebudeš stredobod celej zemi, urobím ťa stredobod celého vesmíru. To robí Boh. Vidíš, toto robí láska. Toto robí. Neboj sa podriadiť menej mudrému, menej. Neboj sa. Feministky hovorí, žiadne také, čo to ženy rovnocenie muži. A však to už Kristus vyrovná, my to vieme, že sú rovnocenie. Ale my hovoríme, že hlava nerovná sa srdce. Vytrhni hlavu. Čo je dôležitejšie? Hlava či srdce? Obidva. Zabiješ organizmus, rodinu. Otrhneš hlavu, koniec. Pána Mária je nám vzorom. Vzorom. Vidíš, pánu Máriu povedal jej pán Boh, hovorí, nechcem byť jej stredobod na zemi. Boh ju zakrútil do plachty. Keď v tých filmoch vidíme, aké tie staré plachty ešte mali na ústa a strčujú do Nazareta. Nikto nevedel, že to je najkrajšia, najlepšia, najschopnejšia žena na celom svete. Schovali ju, urobil podľa nej, ale urobil aj podľa seba. Dvihol ju nad všetkých mužov, všetkých bytostí, hneď po Bohu, kde žena. Neboj sa byť ženou a buď rada, že si žena. Vtedy budeš príťažlivá. Priznaj to, že si žena. A veď to je na tebe krásne. Veď to je na tebe krásne. Toto presne normálny muž hľadá. A čo hľadá je perverzácii, to je jedno. Ty príjmi, že ťa Boh stvoril ako originál. Tak krásnu, že si taká pasca pre toho fera, že presne tam sa chytí. Do tej pasce. Presne tam. Ty si pre tvojho fera na milimeter. Dobre ma počúvaj. Presne na milimeter. Nič ti netreba zväčšiť, zmenšiť, upraviť. Uražala by si stvoriteľa. Ty si krásna práve pre toho fera, taká, aká si. Si jedinečná, keďže on je lovec, on sa zadrú medzi ostatnými ženami a registruje ťa. Máťa. Hej. Máťa, tu na lovi to vidí ťa, on ťa vidí.
aj keď sa robíš, že ťa nevidí. On ťa vidí, registruje. Jak prechádzaš po neho, to srdiečko, že prejdeš, vráti sa. Ja samozrejme, že nevidí, ťažký frajer. Ale vidí, registruje. Každá žena má tú svoju krásu, tú prirodzenú. Hej, perverzák nemôže určovať, ktorá žena je aká krásna. Perverzákom to nedovolíme. Kto? My ženy, my devčatá, nedovolíme to perverzákom. Tam je správna hrdosť ženy. Presne tak. Tam je tá správna hrdosť ženy. Nedovolíme. Oni nebudú určovať, aké má mať parametre žena. Nie. Dávno predtým to určil Ježiš Kristus. Aké dal parametre? Milé srdce. Milé srdce. Najkrajšia ozdoba pre žena. Milé srdce. Povedz, čože ty máš vo svojej srdci? Nože povedz. Čože ty máš? Muž je ten, čo sa chce napiť. A čo on vypije? Všetko, čo máš v srdci. A tam máš močovku? Vypij aj tu. Jak teliatko. Glo. A vyvrácia aj s tebou. A vyvrácia aj s tebou. A ty tam máš čistú lásku. Požehnaná to žena a šťastný to muž. Požehnaná žena a šťastný muž. Má veľa prekážok, má veľa starosti, ťažkosti. Otce, nič nehovor. Ja ti aj papulku zábram. Nič mi nehovor. Nepotrebujem nič, len tu pri mne stoj. Poď tu ku mne trošku, poď sem. Poboská, vyboská, pritúri si ju, na tú istú frekvenciu sa naladí. Dobre, poď na bok. Čože? Už mám znova šmak a silu, energiu, prekonávať prekážky, búrať, stávať, rušiť a zakladať. Ten už má šmak, skade, napil sa. Čoho? Lásky. Lásky. Hej, prosím, my sme pri tej tete Katke. Jak ona zomrela, tí všetci sme pečali. Strašne plakala, nevedel som to prijať, že ona zomrela. Hej, teta Katka, stará žena, milé srdce, bílé srdce, milosrdný, milé srdce, milosrdný. Čo to je milé srdce? Ak máš pokoru, čnosť všetkých čností, povedz mi hociakú čnosť, odvodím ti ju z pokory. Matka všetkých čností, pokora. Povedz hociaký hriech, odvodím ti ho z pýchy. Nerváčiš, lebo si pyšná. Nejde všetko podľa teba. Si lakomec, lakoma, lebo si pyšný. Ty si myslíš, že všetky hmotné duchovné statky by si mal mať ty a Boh dal jemu, jej a ešte jemu a ešte aj jej. Ohováraš, robíš tmavší podklad, než si ty, si pyšný všetko. Máš problém s čistotou, ty si človek pyšný. Jak to? No pretože mne nevadí, že som zničil život. Jej a ešte jej. Hlavná večera som si užil. Si človek pyšný. Povedz hociaký hriech odvodím z pýchy, povedz hociakú čnosť odvodím z pokory. Pokora matka všetkých čností, pýcha matka všetkých hriechov. Pokora ti porodí najznešenejšiu čnosť, a to je láska, a pýcha najväčší hriech, a to je opak lásky, nenávisť. Pokora ti porodí prvorodenú dceru poslušnosť a pýcha prvorodenú dceru neposlušnosť. Vôjdem do rodiny, do seminára, do rehole, nemusíš mi nič hovoriť, vidieť poslušná sestra, poslušná dcera, poslušný bohoslovec, pokorný. Neposlušný, pyšný. Hej, prosím, ty sa dopracuješ k tej najznešenejšej dcere, alebo v tej najhoršej dcere. Za dobrou matkou dobre dcery, za zlou matkou zle dcery. Zrkadlový obraz. Najkrajšiu čnosť, ktorú ti porodí pokora. A najskrajšiu dceru, čo ti porodí pýcha. Najkrajšia čnosť, čistota. A najškarečia čnosť, nečistota. Vidíš, jak zrkadlo, pekný zrkadlový obraz, pekne rozdelené. Hej. Ak máš čnosť pokory, všetky ostatné čnosti, aj tá najznešenejšia láska príde tam. Ak si pyšný, pyšná, tak dopracuješ sa k najväčšiemu hriechu, a to je nenávisť k ľuďom, k Bohu, k sebe samému, a to je peklo. A peklo ti už začne tu na zemi, tam, kde prestáva nádej, tam začína peklo. Tam sa dopracuješ. Ak si pokorný, pokorná, dopracuješ sa k láske, a keď doopakuješ skutky lásky, povieme, ona má milé srdce, je milosrdná. Čiže, ešte raz, babka je pokora, matka je láska a vnúčka milosrdenstvo. A poďte, máme byť na obraz Boží. Milosrdný. To je na obraz Boží.
milé srdce. No a ja som z väznice išiel o 6. večer v Sichrávo, zastal som na benzínke, dá som snehom, to tak rezalo. A ja som vrediar, taká hrubá knižka, sa musíme pomohli do polnoci. Zastal som na benzínke, natočil som svetlo, hej, a tak som sa modlil. Tak sa modlím, naraz mi takto ťuka na okienko. Ťuk, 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 ťuk. Otočím sa, taká 17, 18, taká žálka. Tenka, hej, mini sukňa, kabelka, štekličky. Ťuk, ťuk, ťuk. Spustil som okno, dobrý večer. Dobrý večer. Hej, prosím. Neprajete si služby? Ja teraz, mne nedošlo, ja som nevedel, čo ona chce. A pozerám na ňu, prosím vás, jaké služby? No, služby. Aha, došlo mi. Mhm. Otvoril som dvere na aute, proste veľmi pekná dievča. Páčim sa vám? Mhm. To, čo vidím, nemôžem povedať. Ozaj ste veľmi pekná. Ale vy asi dve vidíte. Len prečo? Ja som pre vás starý chlap a cudzí. 100% by som mi mohol byť vašim ockom, 100%, lebo máte sotva 18. A pomalu už aj detko, ja som 60-tník. A vy? Neponižuje vás to? Cudzí ma starý mužom. A prosím? Začala byť taká nervózna. Čo máte v sebe? Alkohol alebo nejakú drogu? Čože? Čože? No poďme, čo máte v sebe? Pervitín, polovičnú dávku. Aha. A vy, môže si ku vám sadnúť? O, si môže, no môže či nemôže? Na mňa, keď biskup položí ruky, vysvetlil ma za kňaz, ja som ďalej muž. Teda, nie dvakrát, trikrát, desaťkrát slabší. Je tá žena, ja chodci, ktorá žena. Bože môj, čo mám robiť? Čo by si zrobil ty? Bože. No môžem si ku vám sadnúť? Si, Bože môj, ak má nejakého pasáka a odpíše číslo auta a dá preplatiť na biskupský úrad. Ježišu, stoj pri mne, sadnite. Sadla ku mne, zabukli sme dvere, čapalo nám dáž zo snehom na sklo a ona hneď začala, spustila tú celú taxu. To som nevedel, kým ťa rozbáli, vieš, koľko ty zaplatíš? Keď ty to zacvákaš, ktorý úkon začal, kým sa ona kus obleče, ty kus toto, toto, toto. Tu normálne si oholený z výplaty, hej? A ešte nič však. A ona tak rozprávala a teraz ja pozerám na ňu, hovorím, nie, ja som vás nepretovolal. Odkrúcil som. A termosku, čo mi dali dievčatá, dali som čaj, napíte sa. Čo? Nebojte sa, nič tam není, pozrite. Myslela, že bol nám malá. Nie, napil som sa, ja napíval sa. Vidíte ten kamion tu pred nami? Také červené svetlo rozmazané. Áno. Keby mi ten kamión patril, keby som ten kamión predal, a keby som vás chcel kúpiť, nedá sa. Takú veľkú máte cenu. Otočil som sa, vidíte tie auta? Všetky kamióny zahraničné, vidíte toto tu všetko? Keby mi všetky tie auta patrili, celá tá benzínka, a chcel by som vás kúpiť, nedá sa. Vidíte tamto mesto, tak odtiaľ, také Sichrávo bolo a to pomarančové odrážalo od spodku. Vedel som, že tam väčšie mesto žiarilo. Vidíte tamto žiar? To budú asi Piešťany však. Áno, sú to Piešťany. Keby mi celé tamto mesto patrilo, chcel by som ho kúpiť a predať a vás kúpiť za to. Nedá sa. Vy máte takú ohromnú cenu a vy sa tu zahadzujete s cudzím a starým chlapom. Nechápem. A začal som jej hovoriť o dôstojnosti ženy, o materstve. A tá žena pomaličky... A on to... Ale revela, ty normálne až tak išlo, hej? Naraz sa na mňa otočila. Počúvajte, no. A neste mi náhodou kňaz? A hovorím, no predstavte si, že som. Takú bundu som mal, no tak sa si psoval, no zima bola, volalte, som nekuril, hej. Mohli by ste to dokázať? No, keď vám to pomôže, odepsoval som jedu. Pre pána Jana, stalo sa mi to prvýkrát v živote. No, aj nie. Zaviezem vás domov. Čože? Čo sa tak bojíte? Môj detko vás zabije. Detko? Vy bývate s detkom? Áno. Kde máte otca, matku? Otca nepoznám a matku robí to isté v inom meste. Aha. A detko? A s čím ma zabije? S iglami. A ja som chcel obáčiť situáciu, hovorím, trojzubové či štvorzubové? Nestihnete spočítať. Detko povedal tak, hovorím,
si rob, čo chceš, ale keď mi tu dovedeš muža domov, ja ho zabijem. Darmo, že ma dajú do basy. Len sadajte, stojíte mi za to. A veď som pre vás cudza žena. Áno, s nekonečnou hodnotou. Môj celestný život má oveľa menšiu cenu, než vaša nesmrteľná duša. Taký maličký rozdiel. Ideme. Hej, išli sme, ukázala mi, kde býva, si myslím, paradigma, človeče, zarobila dobre. Hej, vysoký plot, taký žltý, obrúky také, a si myslím, lampa, že to či ma nechyta do lapaka. Nechyta ma do lapaka, si myslím, eha, čakaj, to majú taký verejný dom, a on ma chyta. Zavrel som auto, počkajte chvíľu, čo? Ja som kusil, chvíľku počkajte pri aute, som kusil sledia, si myslím, overím si to, zazvonil som, vidíš, hambil som sa, jak pes, myslím, bože môj, keď ma pozná dajka tam z televizora, to bude hamba. Ale, dobrý večer, no dobrý večer, hej, tá staršia pani. Prosím vás, nebýva tu taká vnúčka s detkom? Býva. Ja som si dal striečku na oči, hovorím, ďakujem, ale slúko nešlo, lebo si myslím, nech ma nepozná ten hamba, človče. Býva, hej, a tak ešte závod pozerala, že čo to za jeden, hej. No, išiel som tam, zazvonili sme, v záhrade sa zasvietilo, vo verande oblúk, tiež lampáš, mužskú siluetu som videl, kto to bol, vedel som, detko, jasné. Čo chytal do ruky, nevidím tak dobre na diaľku, ale vedel som už čak. Štvorzlubové vidli. Ale naozaj sa desilo spočítať, tak rýchlo bol pri braničke. On zbadal mužskú siluetu a ženskú a povedal jej, že keď príde muž, u braničke sa zabije ho, ale cez tú braničku neprejde. Chyčil to a jak rytier burka utekal ku onemu plus, zabijem, zabijem, zabijem. Ja som teraz zipsoval po bundu, z farasku som si nastavil proti svetlu a povedal som, jak mám ďaleko ku autu ešte. A už taký som čupel a hovorím, ja som farár, ja som farár. On prišiel, bol asi krátko zraky, až tak pozrel. Rozplakal sa, pustil vidli. Hovorím, pán farár, čo mám robiť? Čo sa ma pýtate? Ve dobre robíte. Jak to? Tu druhú ruku dvihnete. A čo? Dvihol druhú ruku, vidle pustil a tam mal namotaný ruženec. To je správna správa. Ruženec. Áno, chlapec, ktorý ťa naučí ruženec. Dievča, ktorý ťa naučí ruženec. To je tá dobrá značka. To je tá dobrá značka. Pán farár, ale mne sa páčia traja chlapci. Všetci traja sú takí perfektní. Ktorý z nich je teraz ten? No ty ho spoznáš. Kedy príde taká situácia, v ktorej ty uvidíš, že on sa prejaví? On sa prejaví. Podľa čoho spoznáš? On má na srdci značku. Jakú značku? Má tam niečo napísané. A čo? To prečítaš len ty. Čo tam má napísané? Milujem ťa. Prečítaš to z jeho srdca. To je on. Také kritické situácie, to je on. To je on. Nie každá žena každému mužovi sa má podriadiť, ale svoja žena svojmu mužovi. Tak je to. No ale tomu Ferovi by som sa nikdy nepodriadila, ani Jožovi. A kto ti káže si Fera zobrať alebo Joža? Veď ty si vyberáš muža. A poviem, ty tomuto Dušanovi by som sa vedela podriadiť. Tak si zober Dušana. Ty si vyberáš muža. Na to je chodenie spolu. Na to. Aby som ja vedela, jak on v krízovej situácii reaguje, v zlej, v radosti, všade, jak sa teší, jak sa raduje, jak sa zlosti. Na to chodíme spolu. Dievčatá nechcú vidieť, oni chcú mať rúžové okuliare. Prečo? Bojí sa, že on stratí chlapca. Stratí chlapca, poistuje si ho tým. A je potom nezriadený sex. A ten muž, jak horolezec, keď vyjde na kopec, už vyššie nemôže ísť, obzerá sa po iných kopcoch. Poje s tamto babou, s tamto babou, s tamto babou. Ty si myslíš, že si ho poistíš? Stratíš ho. Práve v tom okamihu, keď sa mu takto dávaš. Stratíš ho. Stratíš ho. Hej. No tak. Hej. Hovorím, dokážeš počkať? Mňa miluješ. Nedokážeš počkať? Seba miluješ. Hovorím, mám rád cigaretu. Naozaj? Vyfajčíš cigaretu, hodíš do bahna, zašlapneš a hovorím, mám rád cigaretu. Čudná to láska. Čudná to láska, v bláce zašlapne. Mám rád cigaretu, dáš sklenenú vitrínu a tam to vložíš a do sklenej zlatej vitríny. To už by som povedal, máš rád cigaretu. Mám rád svoje dievča, zneužiješ, využiješ, zašlapneš a povie, milujem ťa. A čo? Čo, Fara, čo? Čo je šepkáš do uška, keď sa milujete? Čo? No čože je šepkáš?
No čo je šepka? No milujem ťa, a čo mám šepkať? Pravdu, jakú pravdu? Milujem sa, a k tomu potrebujem zničiť teba. Vidíš? Vidíš to? Ak on počká, miluje teba. Ak nepočká, miluje seba. Pán farár, a čak sme spadli obidvaja, teraz čo s tým? Nedá sa to opraviť? Dá. Dá. Jak sa volá opravný prostriedok? Spoveď. Fialové, plachtička tam, pozrieme si pešmarku, mriežky. A raz vidíme, jak mladí prebrgajú obidvaja. Ona štopí na jeho, on štopí na jeho, kto mi pozrie, tak sa dostanú. Ale viem, viem, čo budeme nasledovať. Pruserári idú, hej. Ale sú úžasní sympatiaci, tak im držím palce. Si myslím, ani neviete, ak ste milí Boží očia. Ani neviete, ak ste milí Boží očia. Bože môj, jak ste milí Boží očia. Neprišla si ku mne cestou svätej Teresky Ježiškovej? Dobre, iba z druhej strany, cestou Márie Magdaleny. V tom mysteru Bohu. Ja tvoj Boh som sa nevzdal. Oprav sa. Ty si všetko povedal a tomu farárovi. Hej, videl to zo mňa. Všetko? Jajajajajajaj. Hovorím, poď, ideme ku tomu. Nie, nebyl ťa. Nie, hýbaj, poď. Ferko, no, ja nemilujem len tvoju dušu. Ja nemám aj tvoje telo, aj tvoju dušu. Ja viem, neviem to kedy tak udeliť. Keď ty sa ma tak dotkneš na prvú šupu, tak ja už potom čo, v sebeobrane poskám sa tiež. Poprosím už, keď pozor, aký má software, program, to je chlapec. Keď padne slabosti, to je niečo iné. Mám pochopenie pre mňa. A keď má software, program taký. No a čo, farári, čo církev? Utekaj od toho egoistu. Nech tu má zlatú hviezdičku na čele.